Hlavným dôvodom, prečo odkladáme veľké úlohy, je to, že na prvý pohľad vyzerajú masívne. Cítime sa zahltení. Čo teda urobíme, keď si sadneme za stôl k tej obrovskej, hnusnej žabe? Použijete stratégiu 18. Naporcuj si úlohu. Prácu musíte rozdeliť na tak malé kúsky, že bude psychologicky ťažšie sa im vyhnúť, než ich jednoducho urobiť. Brian Tracy nám dáva dve metódy. Prvou je krájanie salámy. Nezjete celú salámu na jedno sústo, ale po plátkoch. Takže rozdielte si úlohu na plátky tým, že si zapíšete každý krok a začnite s prvým plátkom. Druhou metódou je švajčiarsky sír. Rozhodnite sa urobiť do úlohy dieru tým, že na nej budete pracovať len 5 alebo 10 minút a potom prestanete. Obe metódy vás dostanú cez to najťažšie. Začať. A prečo tieto metódy fungujú? Pretože my ľudia máme hlbokú potrebu nazývanú pud ukončenia alebo potreba kognitívneho uzatvorenia. Je to psychologický pohon nájsť definitívnu odpoveď a vyhnúť sa nepohodliu z neistoty a nejednoznačnosti. Hoci nám táto potreba pomáha robiť rozhodnutia, ak je príliš silná, môže viesť k rigidite alebo dokonca k prokrastinácii, pretože sa bojíme, že úlohu nedokážeme dokončiť dokonale. Vidíme to aj vo vzťahoch, kde zúfalo potrebujeme vidieť, prečo niekto odišiel, len aby náš mozog prestal neustále premietať. Avšak tento pud môžeme hacknúť a využiť ho na prekonanie prokrastinácie pomocou Zeigarnikovej efektu. Tento fenomén ukazuje, že náš mozog si nedokončené úlohy pamätá lepšie ako tie dokončené. Otvorená slučka vytvára kognitívne napätie, ktoré drží úlohu v popredí vašej mysle. Toto napätie môžeme zámerne využiť vo svoj prospech tým, že využijeme tzv. Hemingwayov trik. A to tak, že zastavíme uprostred vety na konci dňa. Keďže je úloha nedokončená, náš mozog zostáva aktívny, vďaka čomu je oveľa jednoduchšie naskočiť späť do flow hneď na druhý deň ráno. Alebo strategické prestávky. Ak si dáte prestávku uprostred učenia, nie až po dočítaní kapitoly, informácie si zapamätáte lepšie, pretože slučka zostane otvorená. A tento efekt môžeme použiť aj na porazenie prokrastinácie. Takže keď máte strach z veľkého projektu, povedzte si, že na ňom budete pracovať len pár minút. Ako náhle je slučka otvorená, váš mozog vás bude sám postrkovať, aby ste pokračovali, kým nebudete mať hotovo. V dnešnom svete zvyčajne vyhľadávame lacný, nezaslúžený dopamín scrollovaním v mobile. Tento systém však môžete oklamať. Keď dokončíte hoci aj len jeden plátok svojej úlohy, získate zaslúženú dopamínovú odmenu. To vám dodá prílev pozitívnej energie, ktorý vás prirodzene dotlačí k ďalšiemu plátku. Vytvorte si pozitívnu závislosť na dokončovaní vecí a napredovaní. Vašou dnešnou výzvou je nájsť svoj najväčší projekt a urobiť doň dieru. Nesnažte sa ho dokončiť. Nastavte si časovač na 10 minút. Urobte len jeden krok a odíďte. Nechajte Zeigarnikovej efekt pracovať pre vás. Uvidíme sa v ďalšom videu.